Postaviť si dom, to je asi jedna z najväčších vecí v živote však a hneď na samom začiatku príde tá najdôležitejšia otázka. Otázka, ktorá vlastne určí všetko, čo bude nasledovať. Z čoho teda postaviť ten náš vysnívaný domov? Je to taká dilema, no nie? Na jednej strane stojí tradícia, na druhej zase moderné technológie. Pocit masívnej steny versus, povedzme, vôňa dreva. Tak sa poďme spolu pozrieť na to, čo táto voľba naozaj obnáša. Takže, máme tu v podstate dvoch súperov. Na jednej strane moderná drevostavba, hovorí sa o nej, že je rýchla, ekologická, ľahká. A oproti nej stojí ten náš, povedal by som tradičný murovaný dom. Pevný, trvácný, proste masív. Ale sú tieto prvé dojmy naozaj to jediné, čo by nás malo zaujímať? Dobre, tak poďme na to. Začnime tou prvou a asi najčastejšou obavou, a to je životnosť. A presne tu narážame na ten najväčší mýtus, ktorý sa s drevostavbami vlečie už roky. No povedzte, kto túto vetu ešte nepočul? Je to taká hlboko zakorenená predstava, že drevo je len nejaké dočasné riešenie. Ale čo na to hovorí realita? No, tá realita hovorí celkom jasne. Správne navrhnutá a hlavne kvalitne postavená moderná drevostavba má životnosť ďaleko presahujúcu 100 rokov. A to prosím pekne nie sú žiadne odhady z brucha, ale fakty overené časom. Dôkazov je naozaj neúrekom. Stačí sa pozrieť do Škandinávie. Tam stoja drevené domy aj 150 rokov, a to v poriadne drsnom počasí. Alebo do Japonska, kde vďaka pružnosti dreva domy lepšie odolávajú zemetraseniam. A vlastne ani nemusíme chodiť tak ďaleko. Naše vlastné slovenské drevenice slúžia generáciám. Čiže pointa je jasná. Nerozhoduje materiál sám o sebe. Rozhoduje kvalita projektu, kvalita roboty a samozrejme údržba. Dobre, poďme ďalej. Ďalší obrovský rozdiel je samotný proces stavby. Tu sa totiž ukazuje, prečo sa často hovorí, že je to ako súboj šprintu proti maratónu. V čom je teda ten hlavný rozdiel? V technológii. Drevostavba to je tzv. Suchý proces. Všetko sa pekne pripraví vopred vo výrobe a na stavbe sa to už len skladá. Ako taká veľká presná skladačka. Žiadne čakanie. No a murovaný dom? Ten je presný opak. Je to mokrý proces. Betón, malta, omietky, všetky tieto veci jednoducho potrebujú čas, aby schli a tvrdli. A tieto pauzy sa oklamať nedajú. A keď si to dáme do čísel, ten rozdiel je naozaj priepastný. Hrubá stavba drevodomu môže byť hotová za pár týždňov. Pri murovanom dome sa bavíme skôr o mesiacoch, a kým celý murovaný dom poriadne preschne a je naozaj pripravený na bývanie, neraz ubehne aj celý rok. A teraz téma, ktorá sa v debatách o tom, aké hrubé majú byť steny, často tak trochu stráca. Pritom má obrovský vplyv na to, ako sa nám v dome žije. Hovorím o vnútornej klíme a o zdravom bývaní. Pri moderných drevostavbách sa často skloňuje termín difúzne otvorená konštrukcia. Znie to možno zložito, ale princíp je úplne jednoduchý. Je to vlastne schopnosť steny prirodzene pracovať s vlhkosťou. Predstavte si to ako kvalitnú funkčnú bundu. Vodnú páru teda pod pustí von, ale dážď dnu nepustí. A presne takto funguje aj takáto stena. A práve tu je jadro veci. Difúzne otvorená stena skrátka aktívne dýcha. Reguluje vlhkosť, čím chráni nielen zdravie obyvateľov, ale aj samotný dom. Na druhej strane, bežná prax je často tzv. Difúzne uzavretý systém. Ten používa parozábranu, čo je v podstate nepriepustná fólia. A problém nastane, ak sa táto fólia kdekoľvek poruší, a to sa stane ľahko. Stačí vyvrtať dieru na poličku, vlhkosť sa potom dostane do konštrukcie, lenže nemá ako odísť von. No a to je žiaľ ideálne prostredie pre vznik plesní. Samozrejme, môžeme sa baviť o technológiách koľko chceme, ale na konci dňa je jedným z najdôležitejších faktorov rozpočet. Takže, ako je to vlastne s cenou? No a tu prichádza pre mnohých naozaj veľké prekvapenie. Samotný materiál na obvodové steny tvorí len maličký zlomok, bavíme sa asi o 6% z celkovej ceny domu. Oveľa viac stoja základy, strecha, okna alebo technológie vo vnútri. To vlastne znamená, že celá tá debata, či je tehla o pár eur lacnejšia ako drvený panel, je často úplne vedľajšia. Tie najväčšie peniaze sú skryté úplne inde.
Keď si to zhrnieme, táto tabuľka to ukazuje pekne. Drevostavba jednoznačne vyhráva v rýchlosti a ekológii, a keďže je ľahšia, stačia jej menšie základy. Naopak, murovaný dom má výhodu vo vysokej tepelnej akumulácii. To znamená, že v zime drží teplo dlhšie a v lete sa pomalšie prehrieva a takisto má lepšiu zvukovú izoláciu. Ako vidno, nie je tu jeden jasný víťaz. Vždy je to o tom, aké sú priority a kde je človek ochotný urobiť kompromis. A týmto sa dostávame k tomu úplne najdôležitejšiemu záveru zo všetkého. Ani ten najlepší a najdrahší materiál na svete nezachráni zlý projekt alebo odflaknutú robotu. A presne naopak, precízny návrh a naozaj profesionálna stavba sú zárukou skvelého bývania a je úplne jedno, či sú tie steny z dreva alebo z tehál. Ako sa teda finálne rozhodnúť? V konečnom dôsledku je to celé o tom, čo je dôležité pre toho konkrétneho človeka, pre tú konkrétnu rodinu. Možno pomôže tento jednoduchý postup. Poprvé, otázka času. Ako rýchlo sa treba sťahovať? Po druhé, priority. Je dôležitejšia ekológia a rýchlosť, alebo skôr tá tepelná akumulácia a pocit masívnosti? Po tretie, a toto je absolútne kľúčové, treba si vybrať kvalitnú a overenú firmu, ktorá má za sebou výsledky a dobré referencie. No a nakoniec, to najdôležitejšie zo všetkého, rozhodnúť sa na základe faktov a nie na základe mýtov a predsudkov. Pretože na konci dňa, či už to bude drevo alebo múr, nestavia sa len obyčajná budova. Stavia sa príbeh. Príbeh, ktorý tu bude teraz, ale aj pre ďalšie generácie. A to, aký kvalitný a pekný ten príbeh bude, nezáleží ani tak na tom, z čoho sú steny, ako skôr na tej myšlienke a poctivosti, ktorá sa doňho vloží hneď na začiatku.